velice peknej nálade sa nám tu spieva dnes. Je to porade 15. Takže je to už veľa rokov. A takže už sme to naučení, že nám to tak pekne ide. Je nás tu dnes z 3 zborov. Je to komorný zbor Nádeje, náš domáci, je komorný zbor Zvony a cirkevný spevokol Pivnica. Už teraz roky nazadek sme si to tak zauvážili, lebo financie ani sily nemáme, málo nás je, takže museli sme to zmenšiť na menší počet. Dnes je tu takých okolo 60 ľudí, nie to málo, keď taký jeden zbor z 10 členiek dá to urobiť, takže ďakovať Pánu Bohu. Dnes sa nacvičujú 3 pesničky a máme také pekné prekvapenie. Máme tu dnes až 2 prednášateľov. Pán profesor, doktor Juraj Súdi a Lienka Súdijová. Oni nám dnes sú prednášateľmi, takže naozaj sme v takej veľce peknej nálade. Dnešný seminár obsahoval prácu na rozospievávaní celého tohto zboru, ktorý bol zložený z 3 zborov vlastne, spevokol Evangelickej cirkvi z Pivnice, potom komorný zbor Nádeja ako organizátor aj komorný zbor Zvony. Najprv sme sa rozpievali, dcera rozpievala celý zbor a potom sme robili 3 skladby, ktoré sa majú predvádzať na veľkonočnom koncerte v Evangelickom kostole tu v Pivnici, ktorý každoročne poriadajú domáci spevokol aj Nádeje a toho roku sa zúčastnia tieto 3 spevácké zbory, ako spoločne na konci zaspievajú toho koncertu tieto 3 skladby, ktoré sme tu nacvičovali. Dnešný seminár Nová pieseň sa uskutočňuje po 15. krát. Keby ste tak porovnali tie začiatočné semináre a dnešný, ako by ste ich zhodnotili? Zo začiatku sem chodievali zboristi z rôznych prostredí, lebo na to mali domáci viacej prostriedkov, viacej síl, bolo ich aj viacej, lebo tých 15 rokov organizovania tohoto semináru majú na starosti tie isté osoby, za čo im ďakujem. Aj blahoželám, lebo 15 rokov takýto seminár organizovať nie je malá vec. Mávali sme tu aj po 120 spevákov z rôznych prostredí slovenských. Potom to išlo v tom smere, že tí zboristi odchádzali domov s materiálom, nacvičovali doma a mali prísť pripravení na to vystúpenie. Niekedy niektorí sa pripravili, niektorí neboli pripravení, potom to bola veľká otázka, čo sa týka predvádzania spoločných skladieb, či sa vydarí to spoločné vystúpenie. Teraz, keď máme tu tieto 3 zbory, presne vieme, že kto tam bude spievať a vieme, že sa tieto 3 zbory aj docvičia. A na tom vystúpení na tej skúšky, ktorá bude pred vystúpením, je menej stresové a sa predpokladá, že to bude lepšie znieť, ako keď neviete, kto príde na ten koncert. A ja som počas skúšky, ktorá je pred samým koncertom, také v dileme bol, že ako to sa vydarí. Doteraz to bolo vždy dobré, kvalitne, pekne, ale som na väčšom pokoji teraz, keď vieme, že sme sa tu dobre rozbehli a že sa to ešte docvičí do Veľkej noci a že to bude dobre. Aká je perspektíva tohto seminára? Perspektíva je tá, že sa združujeme, že si jedni druhým dodávame síl, že si dávame príklad, že nie len v Selenči, nie len v Pivnici, nielen pri cirkvi, nielen tu v Nádejach sa pracuje a vždy sme si potom aj vlastne posmeľujeme sa v tom. Aj
Pochopil som, nie len čo sa týka spevu, ale aj orkestra, že je v združovaní a v tlmení, stmeľovaní takých síl budúcnosť. Lebo aj teraz slávky, ktoré boli v Selenči, orchester bol zložený z hudobníkov, nie len zo Selenča, ale z rôznych prostredí. Teda vítaní sú všetci, ktorí chcú pomôcť, ale aj v tomto prípade. Samotné zvony nemajú toľko síl, aby samostatne podali koncert veľkonočný. Samostatne komorný zbor Nádej istotne nemá síl, aby podal samostatný koncert. Takto, každý niečo zaspievame, 3-4 skladby a spoločne, keď to zaspievame, potom to bude také okázalejšie a Pánu Bohu zaspievať je vždy dobre a najviac, keď je taký veľký sviatok, aká je Veľká noc. Dnes ste mali aj pomoc vašej dcery, ako to dopadlo? Spokojný som, že zostal ešte týždeň celý tu po Slavikoch a zostal len k tomu, aby mi pomohla vlastne, aby bola prítomná aj ona tu. Ona na Slovensku vedie 3 spevácké zbory a tá skúsenosť, ktorú tam má, ktorú nadobudla tam, sa ukázala aj tu. Kvalitne pomohla mi jednoducho aj fyzicky, aj psychicky a keď my si tak často povieme, že najlepšie, keď máme blízkych pri sebe, presne vieme, ako dýchajú a kde my pozrieme, tam je pomoc vlastne. Takže dobre to dopadlo, výborne. My sa rozhodli, že na veľkonočný pondelok usporiadame koncert. Toto budú výsledok tohto semináru, títo 3 pesničky, čo sa dnes tu naučíme. To ešte dopracujeme, každý zbor. To nám bude spoločné a každý sa predstaví svojimi 2 piesňami. Koncert sa uskutoční počas veľkonočných sviatkov v pondelok 6. apríla v Chráme Božom Slovenskej evanielickej AV cirkvi v Pivnici.